Ako vznikla Guinnessova kniha rekordov? Pivo Guinness je národnou pýchou Írska. Vyrába sa od roku 1759, keď jeho zakladateľ Arthur Guinness podpísal 9000 rokov trvajúcu nájomnú zmluvu v starom zničenom pivovare v Dubline. Obnovil starý pivovar a vyvinul jedinečnú receptúru na svoj charakteristický nápoj, ktorý je dnes jednou z najznámejších značiek na svete. Jedného dňa v roku 1951 sa vedúci londýnskeho pivovaru Guinness, Sir Hugh Beaver, vybral na poľovačku do Írska. Poľovačka bola neúspešná a Beaver nedokázal trafiť cieľ. Ospravedlňoval to tým, že išlo pravdepodobne o najrýchlejšieho vtáka na svete. Rozpútala sa debata medzi ním a ďalšími prítomnými, no nikto nevedel odpovedať na otázku, akú rýchlosť tento vták dosahuje. Odpoveď nenašli ani v knihách. Po tejto udalosti dostal Hugh Beaver originálny nápad. Napadlo ho, že návštevníkom britských krčiem by sa mohla páčiť kniha rôznych rekordov, ktorá by mohla takéto spory vyriešiť.